V minulom videu sme si povedali, že naša raketa nemá krídelka. To znamená, že je aerodynamicky nestabilná. Skúsiť ju teda vystreliť bez riadenia by bolo ako snažiť sa túto ceruzku udržať na špičke prsta, ale nepohybovať pritom rukou. Gravitácia chce, aby spadla. Aby ceruzka nespadla, moja ruka sa musí neustále hýbať a reagovať na jej náklon. V rakete túto úlohu preberá TVC gimbal a matematický algoritmus zvaný PID. Dnes si teda vysvetlíme, ako tento algoritmus funguje, ako si ho môžete nasimulovať v počítači skôr, než vôbec postavíme hardware. Presne takto vyzerá PID vzorec. Áno, takto tomu nechápem ani ja. Ale keď si ho rozložíme, bude nám to všetkým jasné, ako to presne funguje. Predtým, než začneme počítať, musíme vedieť, čo to chceme vlastne dosiahnuť. Naším cieľom je set point. V prípade rakety je to hodnota 0 stupňov, teda dokonale kolmý let. Všetko ostatné je error, teda chyba. Ak je raketa naklonená na 10 stupňov, naša chyba je presne 10. PID regulátor nerobí nič iné, len sa snaží túto chybu vynulovať. Naším hlavným cieľom je stanoviť konštanty Kp, Ki a Kd pre jednotlivé zložky PID regulátoru, ktoré následne určia náklon nášho motoru. Pri nastavení správnej kombinácie hodnôt získame stabilnú raketu. Proporcionálna zložka reprezentuje súčasnosť, teda to, čo sa práve teraz deje. Jej vzorec je jednoduchý. P sa rovná Kp krát error, kde Kp je konštanta, ktorú zistíme vďaka simulácii. Funguje to jednoducho. Ak je error veľký, P zložka vygeneruje veľký príkaz pre servo a motor sa prudko otočí. Ak je error malý, naopak aj reakcia je malá. Keby sme použili iba proporcionálnu časť, raketa sa síce vráti do ideálnej polohy, na set point, ale má takú veľkú zotrvačnosť, že cieľ preletí a nakloní sa na druhú stranu. Práve preto nepoužívame len proporcionálnu zložku. Integračná zložka reprezentuje minulosť. Ak je raketa malinko naklonená dlhú dobu na jednu stranu, integračná časť túto chybu sčítava a následne pošle signál do motora, aby sa raketa aj o tento minimálny náklon vycentrovala. Napríklad, ak počas letu fúka vietor a proporcionálna zložka raketu nevie dokonale vycentrovať, integračná zložka tento malý náklon sčíta a raketu aj o drobný náklon vycentruje. Tým pádom raketa počas celého letu letí rovno. Derivačná zložka sa pozerá na to, ako rýchlo sa chyba mení. Keď sa raketa vracia do vycentrovanej polohy príliš rýchlo, D zložka povie: hej, spomaľ, lebo prestrelíme cieľ. Čiže fyzicky, keď raketu pohneme rýchlo do jednej strany, motor sa po náklone pohne trošku na opačnú stranu, aby náklon rakety spomalil. Práve vďaka zložke D pôsobí let rakety stabilne. Vzorec je D sa rovná KD krát error deleno DT, kde DT je dĺžka jedného cyklu softvéru rakety. Keďže aj software rakety má nejakú rýchlosť, museli sme raketu prispôsobiť i tomuto faktoru. Keď letový počítač funguje na rýchlosti 100 Hz, dáta zo senzoru číta a PID hodnoty vypočítava 100 krát za sekundu. DT má hodnotu 0,1, čiže dĺžka jedného cyklu softvéru je 0,1 sekundy. Nakoniec tieto tri výsledky spočítame. Proporčná plus integračná plus derivačná zložka. Tento výsledok povie servu, o koľko stupňov sa má pohnúť. A celé sa to deje v cykle, ktorý definuje práve to DT. Ak je tvoje DT príliš dlhé, čiže software je príliš pomalý, raketa bude reagovať oneskorene a rýchlo havaruje. Pri TVC systémoch chceme, aby tento výpočet prebehol minimálne 50, ideálne 100 krát za sekundu. Tu vidíte náš simulátor. Je to prostredie, kde môžeme testovať PID hodnoty bez toho, aby sme rozbili skutočnú raketu. Sledujte, čo sa stane, keď nastavím P príliš vysoko. Raketa sa zblázni, začne kmitať a potom spadne. Keď pridám derivačnú časť, pohyby sa upokoja a raketa začne byť výrazne stabilnejšia. V tomto simulátore nastavujeme virtuálny čas letu, približný náklon, pod ktorým budeme raketu odpaľovať, váhu rakety, moment zotrvačnosti, ako si vypočítame moment zotrvačnosti ukážeme v nasledujúcich videách. Vzdialenosť medzi ťažiskom a bodom, v ktorom je motor uchytený, hodnota
ako moc sa dokáže váš reálny motor pohybovať. Pri našej rakete je to plus minus 5 stupňov. A posledné linkage ratio. Je to pomer, o koľko stupňov sa musí pohnúť servomotor, aby sa váš reálny motor pohol o 1 stupeň. Pri našej rakete meter je to 12 stupňov. Čo sa týka PID hodnôt, môžete si ich manuálne nastaviť presne sem. Alebo použijete našu funkciu automatického túnovania. Simulátor vám na základe zadaných parametrov o vašej rakete vypočíta niekoľko presných PID hodnôt, ktoré vy následne môžete použiť pre vašu fyzickú raketu. Link na simulátor nájdete v popise videa alebo na stránke meter.eu. Prečo je aktívna stabilizácia iná ako klasická stabilizácia? Klasická raketa potrebuje rýchlosť, aby jej krídelka fungovali. Naša raketa je stabilná od začiatku letu. Vďaka tomu, že motorom môžeme hýbať o pár stupňov v každej osi, vieme korigovať let, aj keď raketa stojí takmer na mieste. Je to aktívny boj proti gravitácii v reálnom čase. Pochopiť teóriu je prvý krok. Ale ako tie matematické vzorce dostaneme do tohto malého čipu, v ďalšom videu sa pozrieme na software. Budeme písať kód v Arduino IDE, vysvetlíme si, ako čítať dáta z gyroskopu a ako kalibrovať servomotory, aby sa hýbali presne na milimeter. Ak vás baví programovanie a rakety, na budúce video bude presne pre vás. Link na simulátor a kúpu raketových kitov nájdete v popise videa. Čaute.